Tak neskomne priznávam, že naozaj v momentálnej forme, alebo v tých zložení, aké sú tie dva týmy, je priepastný rozdiel. Keď sme boli tlačili na pilu, ten zápas, myslím, že skončil o 50 bodov a viac, nehovoriac o tom, že súper skoroval naozaj 10 neuveriteľných bodov v prvom polčase, ktoré ich ako tak relatívne držali v tej hre, ale hovorím, nebolo možnosť nejako do maxima ten náš tým vyskúšať, čo momentálne môže, a sme dali aj v poslednej štvrtine možnosť mladým hráčkam, ktoré predviedli maximálnu možnú snahu, obranu. A to sa musíme priznať, že tá ofenzívna sila, ktorou sa prezentovali, bola tragická. Zhralo sa vo vysokom nasadení, aj napriek tomu možno ten rozdiel až prekvapuje, aký bol vysoký, ale určite tréner Good Angels musí byť spokojný s tým, ako to tentoraz fungovalo, či už ofenzívne, alebo aj obrane. Tých 10 šťastných bodov to bolo šťastných, to musel každý vidieť, kto tu bol, a udržať Ružomberok po 40-kou je vizitka dobrej obrany, ale hovorím, dobre sme sa rozbehli po tej tretej štvrtine. Keď sme ju vyhrali 27-10, už to bolo priepasné a mysleli sme, že tie mladé hráčky nejakým spôsobom nadviažú na ten výkon týchto skúsenejších a že proste budeme ich ďalej valcovať, ale ten mladý, neskúsený stroj sa zadrhol. Musíme priznať aj objektívne, že tie hráčky tvrdo pracovali v lete a ich sebavedomie išlo veľmi hore po 2 mesiacoch, ale ako prichádzali zahraničné hráčky, oni dostávali malú minutáž, tak klesalo a na nich vidno momentálne, že keď dostávajú nejakú takú správnu porciu minút a naozaj niekedy len také odrobinky, tak to na ich výkone vidno, ale hovorím, aspoň udržali tú tendenciu v obrane neskutočnú a dostať 2 body je super. Ale predsa len tá záverečná štvrtina bola iná. 9 minút 58 alebo 59 sekúnd, vlastne skóre 3-2, to je také nebasketbalové. Tak brali sme nezmyselne, proste, keď sme mali otvorené strely, nedali sme spod koša a vlastne každým tým nedaným košom a otvorenou strelou to sebavedomie ľahšie klesá a sa trošku ubíja. Hovorím ako v spojitosti s tým, že tie hráčky nedostávali v poslednej dobe až tak veľa priestoru, tak to bolo na nich vidno, ale na druhej strane zase som typ, ktorým to neodpustí a proste či hrajú 5 minút alebo či hrajú 20 minút, proste musia tu každú svoju sekundu bojovať a či je v tom zápase o 40 alebo nie, tak to musia dokazovať a bohužiaľ dneska útočne to nebolo dobré. Ale Jelena Levčenková, tej sa to celkom týkať nebude. Za vlastne dá sa povedať 3 štvrtiny, 22 bodov, 15 doskokov, naozaj tentoraz to bol výkon asi, ktorý sa od nej očakáva práve v drese Good Angels. Tak samozrejme podala veľmi kvalitný výkon, a na druhej strane treba pozrieť, kto bol vlastne jej súperom. Netreba to nejako preceňovať. Tí hráči, ktoré ju bránili, sú skúsenosťami, výškou, váhou, proste niekde inde. Ale ak niekto nastrelil 22 bodov a doskočí 15 lopt, tak to vidno, že proste to nebola náhoda a že naozaj makala. Ona sama si je vedomá toho, aká je jej pozícia v tíme, a to bolo na nej dobré, že vlastne aj v tom zápase, keď bolo veľa bodov, tak vlastne ona nevypla, išla ako stroj a to prinieslo aj nám, či body alebo ten doskok, a na druhej strane ten rozdiel v skóre.